Ideme si dať čaj. Normálne tu mu odfúkáva. Všímaj, jak ho odfúka. Úžasné. Možno, že bude lepšie vidieť. Kam mu posiela? Ešte do tých vyšších oblakov. Púšťam na videjko. Ideme si dať čaj s rumom. Ilka, ideš prvá. Začína byť hmla, tak neviem, čo uvidíme. Máme 50 minút. Normálne tu dávajú časenky, môžeme tu byť iba 50 minút. Chytíš ma, keď spadnem? Mlieko. Poď daj mi ručku. Vypadáš na tým? Dobre, poď. Ideme do závetria. Je tu asi 2 stupne sú tu. Jak nie, aj pod nulou. Koľko máme stupňov? A nie, 6 stupňov je tu. 6 alebo minus 6? Asi plus. Plus 6 stupňov? Prísam fakt. No ale zasa mi, aké by bolo minus. Tu je teplo, ale hen tam jak fúka. Ale keď nefúka, tak tu je príjemné. No to už nie je vôbec nič vidieť, už to odfúklo. Videla si, ak sme šli okolo tých okien, tak tam boli meteorológovia, len Ríči im bolo vidieť. Také zoschnuté fialky na oknách, sedeli pri pečečkách a četovali na zete. Teraz? Naživo? Tak kde? Ktorý oknách? Trapata. Ideme pozrieť meteorológov, ako majú dôležitú prácu. Už majú zatiahnuté. Aha. Takže meteorológovia nám četajú na azete. No super. Tak, a ideme zavolať. Ideme si dať čajík s rumom.
Rýchlosť vetra? To si idem pozrieť. Boh vie, či sa dá ísť dnu. Asi nie, asi nás sa nepustia. Tak keby som mala nejakú. Takže vetra, hento vedierko sú zrážky. Vedierko na zrážky. Alebo námoč. Toľko ešte meteorológovia štýl. Zmený. A hen tam čo môže byť tlak? A pozri sa, ako sa oddeluje. Tie mraky. A vrchné od spodných sú oddelené čím? Inverzia od oblakov. Netuším. To sú asi ťažké. Ale som rada, že nevidím dole. Trošku iba som rada. Dobre, tu zastavíme. Ja tam musí byť